Zdravíčko ľudia, moje meno je Selassie a vítajte na channeli Selassie Extra. Dneska mám pre vás jednu zaujímavú novinku, ktorú som si pořídil, teda sú to dve veci. Išiel som cez celú Bratislavu s Potenou MHDčkou, aby som sa dostal do jedného obchodu, z ktorého som si objednal green screen a takúto fajnovú vec, ktorá sa volá Deadcat pre môj mikrofón, s ktorým točím skeče. Toto je ten mikrofónik Rode VideoMic Pro. Tá chlpatá vec sa nasunie na mikrofón a slúži na to, aby regulovala okolitý ruch a najmä ruch spôsobený vetrom. OK, ale hlavná vec, na ktorú sa najviac teším, je tento green screening, ktorý je skladací. Má rozmery 1,50 m x 2 m a stála si okolo 65 €, čo je dosť dobrá cena. Majú akciu, choďte to tam pozrieť. Stránka je megafoto.sk, nájdete si to tam, dá sa tam zohnať aj ten Deadcat na mikrofón. Takže poďme na to, poďme to rozbaliť, rozložiť a uvidíme, že kam to dáme, asi niekde sem, za mňa, alebo niekam tak do rohu proste. Kúpil som si ho hlavne pretože chcem trošku zlepšiť svoje streamovanie a chcem trošku zlepšiť aj občasné gameplaye, ktoré robím na svoj hlavný channel. Takže poďme na to do keľúš. Dosť ma teší to, že ku green screenu je takýto krásny obal na ňo. Čiže vidíte, takto vyzerá, keď je zložený. Môžete ho proste zobrať, vložiť do púzdra a môžete ho preniesť kam len chcete. Samotný green screen je zabalený v takomto šuštivom krásnom obale. Takže shit, jednou rukou to asi neotvorím. OK, my niggas. Takže mám to odbalené a teraz to nejakým spôsobom... Oh shit, preboha. Satan, chod domu. OK. OK. Tak green screen proste vystrelil a skoro mi zhodil svetlo. Dobre, pozrite sa, aké je to obrovské. Pozrite sa na to. Obrovský green screeník, slúži to proste na portréty a tak ďalej. Akurátna veľkosť. Ešte musím vyriešiť, ako si ho dám, aby nepadal. Chlapci, pozrite sa. Ja som si myslel, že to bude menšie, však to je úplne obrovské, to zase mi to bude zavádzať v izbe. Ale ako si ho dám, aby proste... Toto chlapci, to som asi dosť nedoriešil. Mám taký zlý pocit, že... Takže green screen vyzerá proste tu mega epické, pozrite si. Au! Dobre, zás ma zavalil. Proste keď budem sedieť, vidíte, ja by som musel nejako sedieť takto. Kameru by som musel mať odtiaľto, aby proste nič za mnou nebolo vidno, iba táto zelená vec, aby som sa mohol vyklúčovať, aby v podstate za mnou bola hra a nie toto pozadie. Ale ja na to nejako prídem. Dobre, poďme... Ježišmaria, ono je to ale celkom ťažké. Shit, green screen, prosím. Don't attack me. Don't attack me, my friend. Dobre. Konečne green screen drží, viete, môžem proste točiť aj rôzne skeče s tým, keď si to dobre nastavím, dobre dám kameru a dobre sa nasvietím. Za mnou nemôžu byť žiadne tiene, aby som to mohol pekne vyklúčovať. Pozrite sa na to, vyzerá to jak dread. Mám na mikrofóne jeden obrovský dread. Dúfam, že tie chlpy z toho nebudú môcť vypadávať. Takže to je proste proti vetru. Fajnová vec. Nestalo to veľa, asi nejakých 30 € možno. Dúfam, že sa mi podarí nejako ten green screen vyšpekulovať, lebo je naozaj oveľa väčšia, ako som si myslel, že bude. Well, fuck me then. Takže, ak sa vám tento vlogčík páčil, určite hoďte like, majte sa pekne, užívajte deň a vidíme sa pri ďalšom vlogu na channeli Selassie Extra. Ahojte.